Zdravím vás, gamery, poškodenci, dáte v 24. epizóde DLCčka Tieň Erdtria. Sme v oblasti názvom Enir Ilim, čo nás premiestnil, keď sme spálili ten stromek, čo bol, no, tamto. Doslova tu. A nemôžeme sa teleportovať nikam inám. Hej, nepustí nás to ako keby chvíľku, takže sme vo finálovej oblasti, by som povedal. A nedá sa dostať ani na hentú stranu. A hen tam sa dá dostať. OK. Dobre, neviem, čo sa deje. Nechcel som ísť ešte do tejto oblasti, ale očividne sme tu. Enir Ilim. A sme... To vyzerá ako kráľovské mesto. No predpokladám, že náš cieľ je ísť akože hore. Úplne na vrchol mestečka. Jasné. A títo rytieri sú tu... bežná norma, no. Prečo títo? Akože dajte mi fakt pokoj. Ne, ja fakt nechcem týchto rytierov. Akože prečo títo práve? To je moja zhouba, toto DLCčko. Ja to je fakt divné, že nemôžete ani odtiaľto odísť, ako keby. Pokiaľby, že viem, tak ten strom nepodpálim. Ja som myslel, že to je niečo ako... Viete, ako v základnej hre, že... No, v základnej hre... ste... podpálili ten strom, ale stále ste mohli... Jedate to vaše komba. Konečne. Oj. No hej, ono to vyzerá, že my pôjdeme fakt až tam hore, že? A prečo sa nemôžem vrátiť? Ja som chcel ešte preskúmať túto plošinu, či sa tam dá nejako dostať. Máme tam aj ten veterný mlyn. A možno aj s nejakým tým obrom ohnivým som chcel bojovať, ale ne. Vyšle ma to sem, do tohto... Ďalšia priazeň. Jo, čo tie FPS prepady? Dobre, vezmime si priazeň. Nemôžeme. OK, first rise. Toto vyzerá, ako keby to smerovalo k tej bráne. To smeruje k tej bráne. Môžem, ako je teraz, budem môcť. Teraz môžem odísť. OK. Jasné, a to smeruje... To je tu, to sme v Belúrate. Hej. Dobre, ako... Tu sa nedalo nejako preskočiť. Tak sa poďme pozrieť. Trošku takto. Akože takto, ak je to finálová oblasť, tak prečo nie len? OK. Dobre, beriem späť, autori nás teda tak ako keby neuzatvorili. Aj keď ma poriadne vystrašili, dobre. A ja potrebujem vedieť, ako sa dostať hentam. To nebude ono. Nejaký veterný mlyn. Ja, pozrite na to, ako... Ejo.
To je obrovské. Dobre, idem sa nejako flákať a zistím, či sa tam nejako dá dostať. Oh! Našiel som kami... Oh! To je ono, ale to nesmeruje tam, kam chcem? Dobre, ale poďme sa tam pozrieť. Okay, že možno tam neexistuje cesta, možno to len naskval plete podľa tej mapy, že? OK, ako je, priznám sa, že ma už celkom láka ísť do tej finálnej oblasti, že to tu tak prezerám, lebo... Už som trošku unavený z Elden Ringu celkovo, priznávam. Nie, že ma to nebaví, ale... Človek sa už má od toho pokoj. Až žiaľ, keď niektoré časti alebo niektorí nepriatelia sú rovnakí ako tí draci, tak to trošku zaváňa tým, že... Má to menej baví, ale... Akože už to dorazíme. Dobre, to nás dá iba sem. Čo je tu také výnimočné, že to má takúto ochranu? Aha. OK. Dobre. Odkiaľ to tam... Akože nejako od týchto vecí? Sem sa dá ísť? Tu sme neboli? Ne, ne, prečo? Prečo som blbec? OK, ešte, že to... Prečo som blbec? Konečne som niečo našiel a ja sa takto sprosto zabijem. OK. Tak, znovu a lépe. Kam od kam ísť? Akože... Mohlo by to viesť aj hentam nejako, len ako. Dobre. Torrente. Aj. Dobre. Čo robím? Aha, o. Že by hen tam. O. Nejaká páčka. A výťah, že by... Dobre, niečo tam tým smerom. Opatrne, opatrne. Aj, platformering. Dobre, nebudeme bojovať. Je tu niečo? Je tu iba toto. OK. Truhla, prečo nie? Berieme. Dali sme do Vol Crucibles. Paráda. Nepotrebujeme ich vôbec riešiť, že? Idek. Ja, platformering. Akože, platformerové hry sú v pohode, ale keď sú takéto, tak je to na nič. Hlavne v Soulsre. OK. Takže ide to hore. Čo mi môže... Čo mi dáva nádej? Že by... OK, OK. Hej, mali by sme byť tu? Takže otázka je... Čo je ešte tu? S obrom nebudeme bojovať, ale dáme si okamžite tú priazeň. OK. Ako sa to vlastne volá? Stairway, dobre. A to je teda iba tá ďalto? Hej, iba tá ďalto. A pripraviť sa, že obor... Jasné!
OK. Dobre, Torrentíku, počkaj. Ty sa radšej napapaj. Vypal. Ešte, že sú sprostí a pália, aj keď nemajú nás jasne ako trafiť. Oh. Tak toto bol poriadny skok. OK. Dobre, som tu. Posledný cieľ výpravy v tejto oblasti. Vypadnite vy... To by sme mali prežiť, že? OK, nejaký... Nejaký... Ó, čo, prečo? Aha. To je zase tancujúci lev, alebo čo? No tak počkať, ale ak je to to isté. OK, je tu socha Mariky. Neviem, či to je ten istý nepriateľ, ako bol v Belarute. Akože, aspoň môžeme poďakovať autorom, že nám dali... Niečo. Sochu Mariky blízko, ale... Dáme tomu ešte jeden pokus, potom sa budem trápiť, alebo ak je... Vypadnite! Mária. Prečo sem leziem? Prečo nejdem radšej do finálnej oblasti? Prečo si už nedám pokoj? Dosiahol si všetko, čo si mohol v tejto hre. Nepotrebuješ viac. Potrebuješ ešte poraziť tohto optionu bossa. Hej. No. Prečo sa nechám trafiť? Myslím, že robí rovnaké pohyby ako henten. To je smrtonosné kombo. Ty ale myslím, že je rýchlejší. Yes. Udri ho. To je ono. No jo. Už začína naozaj tancovať. Oh. Tak má iný efekt na rozdiel od brata, vidím. Tento smrtiaci, no. Kebyže padne, to by bola sranda. Ne! OK. Ešte robí takéto chujoviny. Dobre ľudia. To je len tancujúci lev. Idem ho udolať. Yes! Tancujúci lev. Ešte robil aj blesky. OK. Divine Beast Tornado. No ďakujem. Ach, je tu aj niečo zaujímavé, alebo... Ty si si tu len užíval života. Dá sa, že si tu len užíval života. OK, ľudia. A hlavne samonoval tie žaby, som si potom všimol. Nielen to on robil. OK. Kým pôjdeme teda do tejto oblasti, lebo tu máme ten first try za dokončenie hry, predpokladám. Poďme to vyskúšať. Poďme vyskúšať dať dole jednoho toho obra. Dáme tomu pár pokusov. A ak to nejako uvidíme, že bude mať nejaký význam. Tak. Tak sa budeme s tým trápiť. Ale ak nie, tak na to kašlem a je mi to jedno.
OK. Neviem, na čo sú mi duchovia, ale dobre. Aha. Aha. Oh. OK, takže chápem to tak, že poškodiť mu nohy. OK, OK, ja tu robím nejakú chybu. OK. OK. Tomuto sa dá vyhnúť, len... Hej, dá sa tomu vyhnúť. Aha. Oh, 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 oh. Prečo? Ja som skákal! Oh! Jaj, takto. Počkať. Ou. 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 Tak počkať. Dobré. OK. To pôjde. Padne? Nie, nepadne. Dobre, preč. Výborne. OK, potrebujeme staminu. No tak. Oho. No tak. O, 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 o. Je po ňom. Oho. OK. Tak sme to zvládli, jeden tento obor dole, takže treba nohy vydržať mu sekať. OK, a obnovia sa? A neobnovia sa. OK, ale myslím si, že nemá význam ukazovať ďalšieho, že? Bo to vyzerá ako to isté. Zďalkneme tu hento a... OK, OK. Tak som rád, že sme si aspoň jednou ukázali, samozrejme. Teraz to bolo trošku neférovo, lebo sme získali viac sily. Ale dobre, akože... Obor porazený. Taká malá krivda z mojej strany vyriadená. Čo znamená, že máme všetko preskúmané. A môžeme sa teda venovať plne finálnej oblasti. Dobre, tamto je rytier. Na toho teda kašleme. Logicky musíme ísť vyššie a vyššie, že? Tamtým smerom druhým bola tá hlavná brána, tak sa pozrieme sem. Jaj, počkaj, takže... Oj. OK, tak čo je hore schodmi? To vyzerá to, že to je oddelená budova. Pripomína mi to trošku architektúru z Princa z Perzie. Aha. A nie, niečo sem ide, ale no. Nie takým štýlom, ako by sme chceli. Ako je tu bola nejaká budova ešte, keď je to takto zničené?
OK, takže smerujeme hen tam, to potom pôjde asi ešte dokola? Už uvidíme. Akože, vzhľadom na všetko, čo sme dokázali, mám naozaj pocit, samozrejme nejaké secrety som asi nenašiel, lebo je to prvý prechod. Je to prvý prechod, takže musíme s tým rátať. To znamená, že na budúca epizóda asi fakt bude finále. To trošku... Trošku mi to pripomína niečo ako Eden. A dobre. Pozitívne je, nie sú tu len tí rytieri, tí ťažkí rytieri. Ten strážil primárne hlavný vchod, no. Aha. Teda, tam je ten veľký. Vidím, že tu majú nejakú veľkú kongregáciu. Rune Ark. Dobre, takže tam tie schody okolo nich sú podstatné, aby sme sa dostali vyššie. Má zmysel s nimi bojovať? Ja nejako nevidím význam bojovať s nimi. Hej, hej. OK, toto má ale trošku... To má... No tak! OK, to liečenie. Tá tvoja rýchlosť liečenia, chlape. To máš iba chlastať. OK, kašli na to. No dobré, ale akože tam to ma zaujíma. Nie, že nie. Torrent tu nemôže byť, že? Takže je to oblasť taká, že iba my to skúmame. No, chlape, je mi ľúto. Spíra. Super. Okej. Toto trošku pripomína ten strom z Minas Tirith. Okej, nejaká metóda, ako sa bezpečne vrátiť. Nazdar kúci, ja som tam len niečo skúmal, dajte pokoj. O nie. O nie. O nie. Hele, akože ne. ČO?! BEŽ?! NE! Ja odmietam. NE! Iba na sekundu som spomalil. To šerta. NE! Dobre. Iba na sekundu som spomalil. Iba na sekundu. Daj pokoj. Dajte všetci pokoj. Som tu. Rýchlo. Wow. Ja na toto kašlem. Rýchlo, sadaj. Ne. To ja čiste nebudem. Na to. Ho. Mám svoju česť. Mám svoju hrdosť. A mám si iba jedny nervy. Fuj. A zdarozaj Mikelov kríž. Tu nechávam svoje strachy. Čo to bolo ozaj Second Rise? Logicky. Spiral Rise, okej. Se ale hen, to ako... To je kombinácia. Ešte rytier, čo metá blesky. Metali blesky? Akože na to ja kašlem. Hajdem ďalšiu priazeň, ešte jednu. Neviem, ako som vo výške a... Aha. Tak, nenájdem. Alebo tá ďalto? Jaj, to tento previd robil. Aj tamten, no. OK.
No dobré. Logicky. A, tady je o to. Naozaj. Ty jo. To je. Jasné. Oj. Ako keby týchto problémov nestačilo. Ako vysoko už sme? Akože aspoň polovici tej stavby, že? Ako ten má na háku. Nechcem, aby sa vrátil. Mikela si tu urobil také pekné mestečko, no. Je, ale ono, akože sme už celkom dobre vysoko. Ne. Ne. Dobre, toto nie je výťah. Ja si radšej dám tú lampičku, tá vždy tak dobre pomáha. Milujem, keď môžete mať neobmedzenú baterku. A k tomu, keď máte... Hej, akože... My už sme aspoň polovicu toho mesta prešli, že? Čo sa zase stalo? OK. To teraz kúzlilo. Prečo? Čo? Za čo? O čo? Tak niečo tu očividne vykúzilo hmlu. Ale neviem čo. To znamená ten piesok. Piesky času. OK, vo vnútri veže. OK, logicky sa dá vrátiť dole. My sme priamo nad... akože pokojne sa sem vrátim a pôjdem vyzberať tie predmety. Ale výmenou za to... Potrebujem priazeň, lebo... Ísť teda znovu hore. Ani ne... OK. Ak tak tajne predpokladám, tak toto nás vráti k priazni. No super, kde to zase som? To bola akože skratka, alebo neskratka. Lebo ako... Veľmi ako skratka mi to nepripada. Počkaj, ako je to ešte niekam smeruje, to mi chcete povedať? Lebo toto nie je výťah. Aspoň sa zdá. Oh. A toto nie je ani skratka dokonca. No tak. Týchto tancujúcich previtov nemám rád. Dobre, takže toto nebola ani skratka. No super, môžem si lepšiť nejakú zbraň na plus 10. Čo z toho mám? Dobre, takže toto smeruje nejakému predmetu. Absolútne nemá zmysel. Chcem ísť. Ak nemá, lebo predmety som, mám ako je spokojný.
Nepotrebujem ďalšie predmety. No jasné, priasenie priamo podo mňou, pod týmto výťahom. Ale čo mi to dáva, ako... Ako, lebo keď zoskočím, tak musím ísť okolo, nie? To nie je skratka, akože skratka. Čo sa tu zase deje? Ak to nie je bosák, ja s tým rytierom nebojujem. Ja to myslím úprimne. Akože chlape, ak nemáš pomenovanie... Tak sa strč. Ja na teba akože... Ale vidím, že on na mňa zvysoka nekašle. Dobre. Bojuje s duchmi. Maj sa. Ja na toto nemám nervy. Na entik fakt nemám nervy. Ja... Kebyže to je bossák, tak je to niečo iné. Som ochotný sa s ním párať, ale... No, to je vynikajúco. To je vončo. Počkať, aby som náhodou nedobehol, tak radšej si tu... Priazeň zaktivujeme. Skadu 3 fragment. Nikto. Vlastne teraz by som sa mal vrátiť po tie predmety. Dobre. A ešte k tomu toto. Parada. Dobre, takže máme... Cleansing Chamber Anterum. Fakt vyzerá, ako by sme smerovali do nejakého finále. Lebo sme vo veľmi veľkej výške. V podstate tamto je fi... Hej. Tamto je koniec. Nie? Ja premyšľam... Á, nie, nepremyšľam. Viete čo, ľudia? Myslím si, že na to raz to stačí. Alebo nakúkneme ešte trošku. Lebo... Nakúkneme trošku. Je to bosák? Suppose it must be what his eminence, or perhaps the Erdtree desired all along. The clashing of the faith of lords. Such that one would prevail. So be it. If you insist upon facing Mikula the Kind, then I will run you through whoever you might be. Don't tarry now. Be summoned to challenge... Okej. Akože mám čeliť tým rytierom. Dáme si to ešte? Lebo mohlo by to vychádzať po zostrihaní. Okej, vyskúšajme. Bude sranda. Bojovať, to budeme bojovať ako je so všetkými tými spoločníkmi, čo? Don't you dare approach Mikula the Kind. Needle Knight Ledder and Dryleaf Dane will never allow this. No, akože máte smolu. Jo, toto bude veľká bitka, čo? No tak, nedávaj mi takéto kombička. Aj by takto. Ešte, že máme spojenca. Jedate to tvoje.
Ne. Ha. Tak a ještě rytírka. Co? Dobré, dobré, už můžeš přestať, chlapiku. Ty už můžeš přestať. OK. Takže jsme jich vyzvali. Leda, která byla naša spojenkyňa kvázi, absolutně dostala na budku. OK. Dobré. Ale viete čo, ľudia? Na budúce budeme pokračovať. Oh. Ja, oni sú tu akože mŕtvi teraz, či? Thane's Footwork. Počkaj, je tu niekde, alebo nie je? Akože jej brnenie by bolo fajn. Ona je, myslím, že aj na tej titulke, že? Ako tá hlavná rytierka. Neviem, či chcem ísť sem. Jej armor. OK, nechcem ísť ďalej, len... Viete čo, robíme to takto. Mali by byť porazení, logicky vám autori dovolia vrátiť sa. Toto nebol vlastne ani taký boss fightik, že? To bolo proste... Čo si o sebe myslíš? Ty, vzdorovať Mikelovi? Ale ako keby aj tam uznávala tú našu silu. Dobre ľudia, tak ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Na budúce teda ideme na vrchol Enir Ilim a uvidíme, čo sa stane. Majte sa! Hey.